Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na úrade špeciálnej prokuratúry. K aktuálnemu stavu v trestnej veci úkladnej vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej vám poskytnú dnes informácie obidvaja dozoroví prokurátori. Týmto mi dovolte odovzdať slovo pánovi dozorujúcemu prokurátorovi. Ďakujem pekne. Ešte raz dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Pozvali sme vás, aby sme vás informovali o niektorých nových skutočnostiach a o aktuálnom stave vyšetrovania úkladnej vraždy Jána Kuciaka a jeho partnerky Martiny Kušnírovej. Vyšetrovaniu tejto vraždy je neustále venovaná zo strany orgánov činných v trestnom konaní osobitná pozornosť. Samotné vyšetrovanie v tejto veci je vykonávané plynulo, bez akýchkoľvek prieťahov, nestranne a bez ohľadu na osoby, ktorých sa toto vyšetrovanie dotýka. Ako už bolo zverejnené, vyšetrovateľ dňa 26.7.2019 zniesol obvinenie Alene Z, Tomášovi S, Zoltánovi A, Adamovi H a Dávidovi S pre prečin nedovoleného ozbrojovania a obchodovania so zbraňami podľa paragrafu 255 odsek 1 odsek 3 trestného zákona a pre ďalšie trestné činy. Zároveň dňa 14.8.2019 vyšetrovateľ vzniesol obvinenie Alene Z, Zoltánovi A, Tomášovi S a Miroslavovi M pre obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1 odsek 2 trestného zákona v štádiu prípravy, ktorého sa mali dopustiť v súvislosti s objednaním a následnou prípravou úkladnej vraždy prokurátora úradu špeciálnej prokuratúry GPSR Judr Maroša Žilinku PhD, advokáta doktora Danila Lipšica a v tom čase prvého námestníka generálneho prokurátora GPSR magistra Petra Šufliarského. Dôkazy nasvedčujú tomu, že vraždy prvých dvoch osôb si mala objednať Alena Ž prostredníctvom Zoltána A na jeseň roku 2017 u Tomáša S a Miroslava M. K objednávke vraždy magistra Šufliarského malo dôjsť v lete roku 2018 a k jej realizácii v jesenných mesiacoch roku 2018. K dokonaniu objednaných vražd nedošlo len zhodou náhod, pričom napríklad k usmrteniu magistra Šufliarského nedošlo iba v dôsledku zadržania obvinených v súvislosti s úkladnou vraždou nebohého Jána Kuciaka a jeho partnerky. Už táto skutočnosť potvrdzuje, že objednávky vražd boli reálne a poškodením hrozilo bezprostredné a skutočne smrteľné nebezpečenstvo zo strany obvinených. Pre informáciu dodávam, že uznesením vyšetrovateľa zo dňa 15.8.2019 došlo k spojeniu trestnej veci poškodeného Jána Kuciaka s trestnou vecou poškodeného Petra Molnára, ktorý bol zavraždený v roku 2016 a je sú rovnako stíhaný ako obvinený Tomáš S. a Miroslav M. Všetky tieto trestné činy, ako aj súvisiace konania v súčasnosti vyšetrujú výhradne členovia vyšetrovacieho tímu, príslušníci Národnej protizločineckej jednotky Expozitúra Západ Nitra. Súhrne tak možno uvieť, že v prípade tejto skupiny obvinených ide o dôvodné podozrenie zo spáchania najmenej 4 dokonaných úkladných vrážd a najmenej 3 príprav najmenej troch príprav úkladných vražd. Aj s ohľadom na osoby poškodených ide zjavne o prípad, ktorý je v dejinách slovenskej kriminalistiky výnimočný. Závažnosti prípadu pritom plne zodpovedá aj nasadenie orgánov činných v trestnom konaní pri jeho vyšetrovaní. Môžeme pritom konštatovať, že pokiaľ ide o aktuálny stav konania, dospeli sme do štádia, keď je možné reálne očakávať jeho skončenie, a to v takej lehote, aby nebolo nevyhnutné pristúpiť ďalšiemu predĺženiu lehoty väzby, ktorá je do 27. novembra 2019. Vyšetrovateľ by preto mal v priebehu mesiaca september umožniť všetkým oprávneným osobám, aby sa oboznámili s výsledkami vyšetrovania, a pokiaľ nedôjde k zásadným zmenám, urobíme všetko preto, aby následne mohla byť pre uvedené skutky podaná obžaloba na špecializovaný trestný súd. Osobitne musíme konštatovať, že napriek mimoriadnemu úsiliu orgánov činných v trestnom konaní, rozsahu nimi vykonaných vyšetrovacích úkonov, ako aj vzhľadom na prijaté opatrenia, v celom priebehu vyšetrovania dochádzalo a naďalej dochádza k spochybňovaniu činnosti orgánov činných v trestnom konaní, najmä zo strany niektorých politikov, ale aj médií. Tieto útoky sú neodôvodnené a vyvolávajú otázku, komu a na čo majú poslúžiť.
Zdôrazňujeme, že v prípade vyšetrovania spomenutých úkladných vražd nejde zo strany orgánov činných v trestnom konaní o žiadne politikárčenie, žiadne vyhľadávanie kompromitujúcich materiálov voči niektorým politickým stranám a ich predstaviteľom, prípadne voči podnikateľom a podobne. Ohrazdujeme sa proti niektorým snahám o zavlečenie takýchto úvah a konštrukcií do tohto konania a voči spájaniu vyšetrovateľov a prokurátorov s niektorými politickými subjektami. Je to nemiestne. V našom trestnom konaní sú predmetom vyšetrovania iba uvedené vraždy a prípravy vražd, čo sú kriminálne trestné činy, ktoré je potrebné čo najskôr podrobne objasniť a zodpovedné osoby postaviť pred súd. Nič iné v tom nie je. Priebehu vyšetrovania bola, je a aj naďalej bude venovaná zvýšená pozornosť všetkým dôkazom, ktoré boli alebo sú zabezpečované, najmä tým, z ktorých vyplynulo podozrenie zo spáchania ďalšej protiprávnej činnosti. Na základe činnosti vyšetrovacieho tímu preto bolo začatých viacero samostatných trestných konaní pre rôzne druhy trestnej činnosti, trestných činností súvisiacich s osobami, ktoré vystupujú v trestnej veci neubohého Jána Kuciaka a jeho partnerky. K niektorým podrobnostiam sa teraz vyjadrí môj kolega. Ďakujem. Prejdeme teraz k medializovaným udalostiam súvisiacim s plánovaným zadržaním Norberta B., ku ktorému malo dôjsť koncom mesiaca november 2018. Pred dvoma týždňami ste v tejto súvislosti uverejnili viacero zavádzajúcich alebo nepresných informácií a preto na ne musíme reagovať. Predovšetkým je pravdou, že po predchádzajúcom prerokovaní veci som ja osobne dňa 29. novembra udelil súhlas s zadržaním tejto osoby, ako aj s ďalšími úkonmi, na ktoré v tom čase podľa môjho názoru a vedomostí existoval zákonný dôvod. Súhlas som udelil ja, pretože kolega v tom čase sa nachádzal na inom pracovnom stretnutí. Práve na tomto stretnutí sa dozvedel dôveryhodnú informáciu, ktorá zásadným spôsobom ovplyvnila náš ďalší činnosť. A to skutočnosť, že Norbert B. má informáciu o plánovaných úkonoch a primeraným spôsobom sa na ne pripravil. I hneď po návrate kolegu na pracovisko ma o tejto skutočnosti upovedomil a súčasne ako vedúci prokurátor rozhodol o dočasnom nevykonaní plánovaných úkonov, a to až do osobného prerokovania vecí so zástupcami Národnej kriminálnej agentúry. S jeho rozhodnutím som sa stotožnil a ihneď som o ňom vyrozumel aj príslušného riadiaceho pracovníka Národnej protizločineckej jednotky expozitúra Nitra. Požiadal som ho tiež, aby sa nasledujúci pracovný deň spolu s ďalšími zástupcami dostavil na úrad špeciálnej prokuratúry a tu sme vec osobne prerokovali. Rozhodnutie o dočasnom nevykonaní úkonov bolo potvrdené mojim kolegom aj písomne. Z dôvodov na strane polície k stretnutiu nemohlo dôjsť nasledujúci pracovný deň, ale uskutočnilo sa až nasledujúci pondelok, teda v podstate o 3 dni. Na tomto stretnutí sme zástupcom Národnej kriminálnej agentúry podrobne vysvetlili dôvody, ktoré nás viedli k rozhodnutiu o nevykonaní úkonov, a môžem zodpovedne povedať, že zástupcovia NAKY toto naše vysvetlenie plne akceptovali. Zároveň musím aj dodať, že práve v čase nášho stretnutia sa potvrdila dôveryhodnosť informácie v tom smere, že práve vtedy sa Norbert B. dostavil na Národnú protizločineckú jednotku do Nitry a priamo vyšetrovateľovi potvrdil, že mal o týchto úkonoch vedomosť. Pokiaľ ide o vami prezentované informácie, plne rešpektujem vecnú kritiku, avšak spôsob, akým niektoré médiá, počiarkujem niektoré médiá, pred zhruba 10 dňami prezentovali uvedenú udalosť, nemôžem hodnotiť inak ako škandalizáciu prokuratúry a mňa osobne. Spochybňovanie mojej morálnej integrity, bez toho, aby ste poznali fakty, prezentovanie vlastných domienok ako skutočností považujem za absolútne nepriateľné. Väčšina z vás, ktorí ste tu dnes prítomní ako novinári, pozná moju prácu, moje pracovné výsledky a dobre viete, že som sa výhradne vždy riadil zákonom, svojim vlastným presvedčením a svedomím. Rovnako som nikdy nepodľahol žiadnym vplyvom a v tomto mienim pokračovať aj do budúcnosti. Opakovane vás upozorňujeme, že práve v tomto období sa budú stupňovať snahy o spochybnenie nás ako členov vyšetrovacieho tímu, pretože popri dokumentovaní
vraždy Jána Kuciaka a jeho partnerky, ako aj ďalších vražd, sme získali poznatky a dôkazy o ďalšej závažnej protispoločenskej a protiprávnej činnosti ďalších osôb. Vrátane predstaviteľov štátnych orgánov. To hovorím s plnou vážnosťou. Práve tieto osoby majú dôvodný záujem na to, aby spochybnili členov tímu, ako aj spochybnili dôkazy, ktoré boli zabezpečené a tak zmarili objektívne vyšetrovanie ich činnosti. Jeden z vás, komentátorov, to minulý týždeň pomenoval ako hru. Je to skutočne hra a musím konštatovať, že pri škandalizácii ste niektorí z vás boli použití ako figurky v hre. Chcem veriť, že do budúcnosti budete dôsledne preverovať získané informácie a budete publikovať výhradne tie, ktoré zodpovedajú skutočnosti. Je plným právom vás, novinárov, vychádzať pri svojej činnosti z akýchkoľvek zdrojov, avšak tieto musia byť riadnym spôsobom overené. V súlade s trestným poriadkom je prípravné konanie neverejné, na to upozorňujeme, a preto ani orgány činné v trestnom konaní nemôžu podrobne odpovedať na vaše otázky a nemôžu ani informovať verejnosť o priebehu prípravného konania, jednotlivých úkonoch alebo zamýšľanom postupe. Z uvedeného dôvodu nemôžeme a do budúcnosti ani nebudeme reagovať na vaše otázky k jednotlivým úkonom trestného konania s výnimkou dnešnej tlačovej besedy. Zároveň a záverom by som vás chcel informovať o jednej z udalostí, ktorá bola v lete minulého roka zo strany vás, médií, prezentovaná ako v úvodzovkách nezákonné odňatie mobilného telefónu novinárky Pavly Holcovej. Opakovane sme zdôrazňovali, že postup orgánov činných v trestnom konaní v súvislosti s jej výsluchom a zaistením údajov z jej mobilného telefónu bol plne legitímny a v súlade s príslušnými právnymi predpismi Slovenskej republiky. Tento náš názor bol potvrdený aj rozhodnutím Ústavného súdu Slovenskej republiky, ktorý svojím uznesením spisoval značka 2 US 78/2019 zo dňa 23. mája 2019 ústavnú sťažnosť Pavly Holcovej odmietol ako zjavne neopodstatnenú. Týmto považujem celú záležitosť o vzťahu k mobilnému telefónu Pavly Holcovej za uzavretú a v prípade potreby môžeme vám poskytnúť aj samotné rozhodnutie Ústavného súdu. To všetko. Ďakujem pekne za základnú informáciu. Zostáva nám približne 30 alebo 40 minút. Dostanete priestor na vaše otázky. Poprosím, predstavte redakciu aj seba. A v prvom kole poprosím každého o jednu otázku. Nemusíte mať obavy, všetky otázky budú zodpovedané, ale vzhľadom na to, aby nik nebol diskriminovaný, začneme. Dobrý deň, Linhard, Televízia, Teatri. Ja by som sa chcel opýtať k samotnej vražde Jána Kuciaka. Boli sme pri tom, keď sa robila tá rekonštrukcia vo Veľkej Mači na základe tej výpovedi pána Marčeka, tak sa chcem spýtať, či sa podarilo v tom vyšetrovaní posunúť a či je teda s nejakou definitívnou istotou ustálené, kto bol teda vrahom. Pokiaľ ide o samotný priebeh vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej, musím povedať, že tu predrvávajú u nás ešte určité pochybnosti. Vykonané dôkazy a nie len rekonštrukcia trestného činu, ale celý súhrn dôkazov nás však odôvodňuje k záveru, že strelcom, vrahom bol Miroslav M. Dobrý deň, Daniel Antony, plus jeden deň. Mňa by zaujímala teda osoba Norberta B., že či súvisí, či mi môžete potvrdiť alebo vyvrátiť, či súvisí s vyšetrovaním vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Či máte teda nejaké, lebo hovorili ste teda, že máte nejaké informácie, či by ste ich mohli nejak konkretizovať, aby sme teda netápali v tme, že ako to teda je. Ďakujem. V aktuálnom štádiu vyšetrovania určite nie. Nech sa páči, denník. Monika Todová, denník N. Chcem sa na úvod spýtať, že prečo tento skutok nie je vyšetrovaný ako zločinecká skupina, vzhľadom na to, že už v tejto chvíli vieme, čo všetko sa okolo toho dialo, že tam bolo masívne sledovanie, že boli lustrácie, že tam sa pripravovali diskreditácie, že to viacerí ľudia mali aj financovať. A teda viete už aj o príprave tých ďalších vražd z tej komunikácie Mariana Kočnera. Vieme, že vlastne on sa na tom všetkom nejakým spôsobom angažoval. A prečo vlastne on nie je obvinený z prípravy vražd pána Žilinku, Lipšica a Šuflierského?
Tých otázok ste v tej jednej otázke položili viacej. V prvom rade tá zločinecká skupina, právna prax a doterajšia prax aj špecializovaného trestného súdu, aj najvyššieho súdu, takisto aj naše skúsenosti sú iné, než sú určité predstavy. My sme uvažovali nad tým, či by sa táto činnosť tejto skupiny ľudí nedala posudzovať ako trestná činnosť zločineckej skupiny aj v zmysle paragrafu 296 trestného zákona, ale táto skupina páchateľov nemala vytvorené také väzby a také podmienky a taký spôsob fungovania, aký predpokladá zákon a doterajšia právna prax v zločineckej skupiny. Takže preto to zostáva v tomto štádiu spolupáchateľstva. Možno, že časom, pokiaľ budeme mať nejaké ďalšie informácie a poznatky, bude tá právna kvalifikácia upravená na organizovanú skupinu, ale to nebude mať žiaden vplyv na výšku trestu u jednotlivých obvinených. No a pokiaľ ide o pána Mariana K., tá druhá časť vašej otázky, zatiaľ nemáme také dôkazy, ktoré by nás jednoznačne presvedčili o tom, že tento človek si tie vraždy skutočne objednal. To je zatiaľ otvorená otázka, pracuje sa na tom, je to štádiu vyšetrovania. Pokiaľ také dôkazy budeme mať, tak samozrejme to obvinenie vznesené bude. Ale hovorím, to je zatiaľ otázka hypotetická. Pokiaľ môžem dodať, ja vás len upozorním na jednu skutočnosť, ktorá bola aj v prípade vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Aj v prípade týchto vražd došlo najprv k zneseniu obvineniu vykonávateľom, respektíve prostredkovateľom, a až v momente, keď sme disponovali sumou informácií, ktorá nás odôvodňovala vzniesť obvinenie aj Marianovi Kočnerovi, tak sme takéto rozhodnutie učinili. Rovnaká situácia, a nehovorím o Marianovi Kočnerovi, hovorím vo všeobecnosti, platí aj v prípade prípravy úkladných vražd. Pokiaľ budeme mať dôkazy, bude vznesené obvinenie aj prípadne ďalším osobám. Ďakujem. RTVS, nech sa páči. Ščovíková RTVS, dobrý deň. Dovolte otázku, aké dôkazy ďalšie viedli k tomu, aby došlo k obvineniu ostatných osôb v ďalších trestných veciach, keď zo začiatku teda bolo známe, že jediný spolupracujúci alebo jediný, ktorý ukazuje prstom zo štvorice petice obvinených, je Andruško. A ďalej dotknem sa komunikácie zverejnenej, či môžete potvrdiť teda pravosť tej komunikácie, ktorá sa objavuje na verejnosti, v médiách, a či máte tú komunikáciu spárovanú aj s telefónom s pani Žužovej, nakoľko sa hovorí, že išlo o komunikáciu Kočner-Žužova, a máte to z jeho mobilu, tak predpokladám, že to isté ste našli aj u nej. Ďakujem pekne zatiaľ. Pokiaľ ide o tú prvú časť vašej otázky, musím povedať, že vyšetrovanie v tejto veci viedol Úrad inšpekčnej služby. Ja evidujem a veľmi dobre si na to pamätám, že aj zo strany médií a niektorých predstaviteľov bola spochybňovaná činnosť tohto úradu pri vyšetrovaní vrážd. Musím povedať, a hovorím to zodpovedne, že vyšetrovateľia tohto úradu profesionálnym spôsobom zabezpečili všetky dôkazy, ktoré súviseli s prípravou vrážd, či už pána Žilinku, Šufliarského alebo doktora Lipšica. Boli to naozaj profesionálne zabezpečené dôkazy a súhrn dôkazov umožnil zniesť obvinenie. Chcem vás ubezpečiť, že to nie je len výpoveď Zoltána A., je tam aj ďalšia výpoveď ďalšej osoby a je tam rad nepriamých dôkazov, súvisiacich najmä s elektronickými dôkazmi, ktoré nás odôvodnili, respektíve vyšetrovateľa odôvodnili vzniesť obvinenie týmto osobám. Ďakujem, dáma vedľa. Prepáčte, na tú komunikáciu som sa ešte pýtala. Pokiaľ ide o komunikáciu, ktorá bola zverejnená, ak dovolíte, žiadnym spôsobom sa nebudeme vyjadrovať k jej pravosti, k tomu, čo bolo zverejnené, či je to skutočná komunikácia, ktorá je zaistená vo vyšetrovacom spise, alebo nie. V tomto štádiu sa k tej jej pravosti nebudeme vyjadrovať. Môžem však zodpovedne povedať, že komunikácia ako taká bola získaná zákonným spôsobom, bola získaná znaleckou činnosťou, či už Europolu, alebo príslušného znalca pôsobiaceho na území Slovenskej republiky. Ako takú ju považujeme za dôveryhodnú a je dôvodom pre začatie viacerých trestných konaní. Nie len v tejto veci.
Ale to nehovoríme o komunikácii, ktorá bola zverejnená v médiách. My hovoríme o tej komunikácii, ktorú máme my. A neporovnávame to s tým, čo bolo v médiách. To už je iná kategória. No a pokiaľ ide o to, tam tu tej vašej otázky som porozumel asi tým spôsobom, že prečo nebolo vznesené obvinenie hneď, ale prečo znášame postupne obvinenie ďalším osobám. Vychádza to vlastne z tej dôkaznej situácie, pretože to vyšetrovanie, to poznáte sami veľmi dobre, je určitý proces, ktorý smeruje k určitému získavaniu dôkazov a na základe nich potom môžeme postupovať ďalej a toto je presne ten istý prípad. Ďakujem, Slovenský rozhlas, nech sa páči. Lacová Karolina, Rádio Slovensko. Mňa by zaujímalo, spomenuli ste, že ste získali nejaké informácie o ďalších osobách, vrátane ľudí, teda vrátane predstaviteľov štátnych orgánov, ktorí teda mohli mať záujem na zmarení tej vyšetrovacej činnosti. Mohli by ste to nejako viac špecifikovať? V tomto štádiu vám nebudeme špecifikovať konkrétne osoby. Myslím si, že v relatívne dohľadnom čase sa dozviete, kto vystupuje, kto komunikoval a kto pravdepodobne sa dopúšťal protiprávnej činnosti. Ale sú tam veľmi závažné a dôležité mená, respektíve osoby, ktoré komunikovali s Marianom K. Upozorňujem, z nášho pohľadu nie je dôležité to, že niekto s ním komunikoval. Dôležitý je obsah a dôležitý je najmä nasledujúca činnosť týchto osôb. Čiže ľudia vo vedení štátu to boli? Nehovorím o vedení štátu, hovorím o predstaviteľoch justičných orgánov, respektíve štátnych orgánov, pôsobiacich na rôznych úrovniach štátu. Ešte ma zaujíma... Prepáčte, budete mať priestor v ďalšom kole otázok, nech sa páči vedľa. Ja by som sa rád opýtal, Peter Kapitán, týždenník Trend, na to, že či vyšetrovanie vraždy ako takej sa končí pri tých obvinených osobách, alebo či ešte smeruje k nejakým ďalším osobám, či tie stopy ešte ukazujú, že by sa to mohlo pohnúť niekam ďalej a rozšíriť sa ten zoznam obvinených. V prípade vraždy Jána Kuciaka. Zatiaľ tie dôkazy nasvedčujú tomu, že zrejme zostaneme v tom rozsahu, akom sme, ale jeden nikdy nevie. Nech sa páči, ďalšia otázka. Ak som televízia, joj, chcem sa ešte opýtať na pána Bodora. Zo zadržania a z domových prehliadok a ďalších úkonov nakoniec teda nič nebolo. Sám prišiel, ale vypočutý byť nemohol toho 3. decembra, tak sa chcem opýtať, že či sa od tej doby niečo potom dialo, nejaké úkony, keďže zadržanie je dosť podstatná vec, takisto aj domové prehliadky, bytové, nebytové priestory. Či sa teda niečo od tej doby, v novembri to bude už rok, či sa odvtedy nejaké úkony robili s touto osobou? A doplňujúca otázka vlastne k tomu istému, že s odstupom času, či to teraz po tých 10 dňoch nehodnotíte tak, že bolo možno fajn to vysvetliť hneď na začiatku a nenechať tieto informácie prejsť celým verejným priestorom, že prečo to nebolo hneď vysvetlené takto? Pokiaľ ide o tú prvú časť otázky, s pánom Bodorom nejaké úkony robené boli, špecifikovať to nebudeme samozrejme. No a tá druhá časť otázky sú dovolenky, pracovné cesty, povinnosti iného rázu, takže jednoducho tam preto došlo k tomu časovému skozu. Samozrejme, že pokiaľ takáto vec vyskočí, sa nebránime tomu vysvetleniu, pretože to obvykle odstráni kopu zbytočných špekulácií, tak by som povedal. Ďakujem, topky. Portál Aktuality, Laura Kalová. Aktuality, prosím vás, ešte k tým trestným činom, ktorých sa mali dopustiť, teda predstavitelia štátnych orgánov, už samostatne vyšetrujete, alebo vedie sa nejaké konanie, alebo či by ste nám bližšie mohli povedať, že či už boli vypočutí, či sa potvrdili tieto komunikácie, keďže ste povedali, že sa teda sústredujete na obsah, nie na to, že či vôbec komunikovali. Ďakujem. Tak ako som povedal, v tejto záležitosti alebo v tejto súvislosti je podrobne analyzovaná celá komunikácia zaistená pre potreby trestného konania. Môžem povedať a predpokladám, že nič nenaruším. Tie informácie, ktoré boli minulý týždeň publikované o rozsahu komunikácie zaistenej, sú troška nepresné. Tých zaistených správ je niekoľko desiatok tisíc. Tá analýza musí byť skutočne veľmi podrobná a vo vzťahu k niektorým dielčím skutkom je vedené trestné konanie. Bližšie to v tomto štádiu nebudem špecifikovať, len taký malý možno odkaz. Sme v úvodnom štádiu trestného konania. Ja skutočne odporúčam ľuďom, ktorých sa táto komunikácia dotýka a ktorí sa
mohli dopustiť trestnej činnosti, aby svoju činnosť, svoju komunikáciu prišli vysvetliť. A prišli ju vysvetliť ešte v tomto štádiu trestného konania, pretože neskôr to môže byť zásadným spôsobom v ich neprospech. Prepáčte. A v tomto štádiu neboli zatiaľ osoby vypočuté, a to z taktických dôvodov. Ďakujem, Markíza. Zuzana Ferenčáková, televízia Markíza, dobrý deň. Pán prokurátor, vy ste povedali, že ste teda spojili trestnú vec vraždy Petra Molnára s trestnou vecou úkladnej vraždy Jana Kuceka a Martiny Kušnírovej. A potom ste to zhrnuli, že 4 vraždy a 3 prípravy. Čiže tam je nejaký... ste tam ešte teda pridali, alebo nepridali, to je jedna otázka. A druhá bude až v ďalšom kole nasledujúca. Počkaj, to súvisí s tým prípravy vražd prokurátorov a pána Daniela Lipšica. Tam to vyzerá ako? Tam to idete tiež spájať vlastne, lebo sa na začiatku hovorilo, že teraz je to rozdelené, vlastne aby nebol tak veľmi vyťažený vyšetrovací tým Kuciak. A teraz to idete znova teda vrácať naspäť k tomu vyšetrovaciemu týmu, keď už boli vznesené obvinenia tým istým ľuďom, ktorí sú v podstate obvinení aj vo vražde Kuciaka. Ďakujem pekne. 4 vraždy. Máme tam vraždu Jana Kuciaka, Martiny Kušnírovej, Petra Molnára, Petr sa volal, hej, Petra Molnára, a vychádza nám tam ešte aj objednávka vraždy Lasla Bašternáka, ku ktorej došlo v roku 2010, podrobnosti zrejme poznáte. No a prípravy vražd 3 osôb, tam sú títo naši traja kolegovia, teda dvaja kolegovia a doktor Lipšic. Takže toto sú vlastne tie osoby, voči ktorým tie útoky smerovali, alebo mali smerovať. A moja otázka smerovala k tomu, že či ste to už teraz zase vrátili vyšetrovaciemu týmu, alebo ešte je to stále tento prípad tých príprav vražd na úrade inšpekčnej služby. Toto som sa pýtala. Veľmi jednoducho, kolega to povedal už v tom prvom vystúpení, všetky trestné veci realizuje tým vyšetrovateľov na Národnej protizločineckej jednotke v Nitre. Úrad inšpekčnej služby vykonáva šetrenie, ale vykonáva šetrenie, čo sa týka nezákonných lustrácií osôb. Nemá momentálne žiadne vyšetrovanie, ktoré by bezprostredne súviselo s vykonaním alebo prípravou vražd. Nie. A pokiaľ ste sa pýtali len na to spojenie vecí, takýto postup samozrejme prichádza do úvahy, ale až potom, keď na to budú splnené zákonné predpoklady. V súčasnom štádiu je vedené samostatné trestné konanie. Áno, presne tak. Presne tak. Budeme potom v druhom kole spresňovať. Môžem. Adel Ghanom, tlačová agentúra Slovenskej republiky. Prosím, vy ste spomínali, že po novembri by možno mohli padať teda prvé obžaloby. Toto platí aj o Marianovi Kočnerovi, alebo je tam predpoklad, že bude jeho súdne konanie odložené na samostatné? Či budú súdení naraz? No, záleží to ešte od toho, ako prebehne vyšetrovanie v tomto poslednom období, ale ten prvotný zámer bol, že všetkých dohromady v jednom balíku a naraz. A ešte jedna vec z toho vyšetrovania. Viete nám už dnes spresniť, vás prvotná tá stopa k tým vykonávateľom viedla vďaka nejakej chybe v komunikácii? Viete už dnes spresniť, akú chybu v komunikácii sa jednalo? Viete čo, toto spresňovanie detailov si necháme na hlavné pojednávanie. Tak, nech sa páči. Roman Suprík z denníka SME. Chcem sa opýtať, ako je to s vraženou zbraňou a nájdenými ďalšími časťami zbraní vo Váhu a v Dunaji, že či by ste mohli povedať niečo k tomu viacej? Aké vyšetrovaní sa týkajú, či sa týkajú nejakých ďalších vražd, podobne, či sa vám podarilo poskladať tie zbrane celé a tak? Pokiaľ ide o samotnú zbraň, ktorá bola použitá pri vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, táto sa nenašla. Tá zbraň bola upravovaná, vieme, kto ju zabezpečil, vieme, kto ju upravil. Máme dokonca aj pôvodnú časť tejto zbrane, konkrétne hlaveň, ale samotná zbraň sa nepodarila nájsť. Toľko na vašu otázku. Ďakujem, teatri, nech sa páči. Ja by som sa ešte opýtať k tým trestným činom predstaviteľov štátnych orgánov, či by ste vedeli vyšpecifikovať, teda určite by ste vedeli, či by ste mohli vyšpecifikovať, že o aké trestné činy to má ísť. V tomto štádiu trestného konania to určite nebudem špecifikovať, ale pokiaľ si ktokoľvek z vás nájde trestný zákon, je tam samostatná časť, ktorá je venovaná trestným činom verejných činiteľov. Ďakujem. Pokiaľ v prvom kole nikto sa už nechce opýtať, začíname druhé kolo, N-denník, a bude nasledovať Slovenský rozhlas.
Môžem už aj viac otázok, či stále sa len jednu? Jednu, po jednom, každý. Dobre. Vy ste povedali, pán prokurátor, že odporúčate ľuďom, ktorých sa tá komunikácia týka, dotýka, aby svoju činnosť prišli vysvetliť ešte v tomto štádiu, pretože neskôr to môže byť zásadným spôsobom v ich neprospech. Aby tí ľudia pochopili, že komu je tá výzva určená, lebo podľa tej trémy s pánom Kočnerom komunikoval Robert Fico, Robert Kaliňák, Norbert Bodor, komunikovali s ním vlastne viacerí sudcovia. Komu to vlastne odkazujete? Tým, ktorí sa mohli dopustiť zneužitia právomoci verejného činiteľa alebo politikom, ktorých sa on snažil nejakým spôsobom ovplyvniť? Pani redaktorka, my neskúmame a z hľadiska trestného konania alebo trestného zákona ani nemôžeme skúmať takú činnosť, ktorá je komunikácia o tom, ako sa niekto má, alebo ako sa vyspal, alebo niečo podobné. Alebo kto bude nový minister. Alebo presne tak. To nie sú veci, ktoré súvisia s trestným zákonom. Opakujem, ten odkaz bol určený osobám, ktoré podľa našich vedomostí majú dostatočné vedomosti na to, aby vedeli posúdiť protiprávnosť svojho konania. A myslím si, že tie osoby veľmi dobre vedia, o koho sa jedná. Toto nie je odkaz politikom, toto je odkaz predstaviteľom štátnych orgánov. Ďakujem. Nasledujúca otázka kolegu. Dobrý deň, Daniel Antony Pluska. Spomenuli ste nejaké 10 000 správ, že sú v rámci toho vyšetrovania zabezpečené. Mňa by zaujímalo, či by ste mohli ich nejak konkretizovať, že kto si s kým vymieňa, lebo spomínajú sa medzi pánom Kočnerom a pani Žužovou a máte teda správy zrejme a medzi Žužovou a tým troliskom, pán Marček, Andruško a tak ďalej. Sú tam aj nejaké iné správy, alebo či by ste mohli byť trochu špecifikovať, že koho všetkého ste zachytili v tej komunikácii, teda kto si s kým písal. Ďakujem. Na vysvetlenie. Hovoríme teraz len o komunikácii, ktorá bola zaistená v mobilnom telefóne Mariana K. Teraz nehovoríme o komunikácii pani Žužovej alebo pani Žet s ďalšími osobami. Toto je výhradne a to číslo sa vzťahuje len na zaistené správy v mobilnom telefóne Mariana K. Čiže máte 10 000 správ z mobilu Mariana. Sú to 10 000 správ vzájomnej komunikácie a tie osoby nebudeme špecifikovať práve z toho dôvodu, keďže sa tam vedú samostatné konania. Ďakujem. Slovenský rozhlas. Lacová, Rádio Slovensko. Ja by som sa chcela spýtať ešte na to lustrovanie novinárov. Či je tam nejaké prepojenie na vraždu Jána Kuciaka a či možno aj postupujete nejako voči policajtom, ktorí sa dopustili toho lustrovania? To lustrovanie novinárov ako samostatná trestná vec je realizovaná iným útvarom a inou prokuratúrou, čiže detaily k tomu nevieme a keby sme vedeli, tak ich nemôžeme z pochopiteľných dôvodov povedať. No a to sa týka aj toho, čo sa pýtate ohľadom pána Kuciaka. To je jednoducho súčasťou vyšetrovania a k tomu sa teraz vyjadrovať nebudeme. Ale ak môžem povedať, a veľmi nerád to hovorím, neboli ste lustrovaní len vy, ako niektorí novinári, ale môžem povedať, že boli lustrovaní aj niektorí naši kolegovia a rovnaké tzv. Diagramy alebo pavúky, ktoré ste mohli vidieť minulý týždeň, tak takéto mali byť spracované aj vo vzťahu k ním. Ďakujem. Jojka, nech sa páči. Áno, chcem sa opýtať, spomínali ste, že na základe komunikácie, ktorú máte, bolo začatých niekoľko ďalších konaní. Chcem sa opýtať, či to súvisí aj s obnovením vyšetrovania vydierania poslancov pri voľbe GP, pri voľbe generálneho prokurátora, že či to aj s tým súvisí tá komunikácia? Bezprostredne to nesúvisí s komunikáciou v rámci aplikácie Tréma. Toto vyšetrovanie bolo obnovené na základe dôkazov získaných v rámci tohto trestného konania týkajúceho sa vraždy Jána Kuciaka, ale nevychádza z tejto komunikácie. Ďakujem. Vedľa môže kolega a potom za vami stojaci. Zdravím, Archimový čas. Košner obhajca Para tvrdí, že teda tá komunikácia v Tréme je nestotožniteľná. Vy vidíte alebo veríte tomu, že nejakým spôsobom môžeme ju stotožniť? A druhá otázka, respektíve nadväzná, koľko percent z toho je pravda a koľko len machrovanie? To je pekné.
k tej argumentácii doktora Paru. On je obhajca, je na opačnej strane barikády, takže môže používať argumenty pri obhajobe svojho klienta také, ktoré uzná za vhodné. K jeho argumentácii sa v súčasnom štádiu konania jednoducho vyjadrovať nebudeme a otázka verifikácie tej komunikácie, tak to, k tomu sa tiež nebudeme vyjadrovať. A vy ste kontaktovali nejak trému prostredníctvom dožiadania cez švajčiarske orgány? Aký by bol na to dôvod? Neviem, tak pokiaľ to není naozaj tá end-to-end encryption, že by vám poskytli tie zálohy svoje, respektíve, že to ukladajú niekde ako napríklad Messenger Facebookovi? Myslím si, že v tomto smere ide o výlučne technickú otázku, ktorá bola zodpovedaná, neviem, či v vašom denníku alebo na iných serveroch, ale aplikácia ako taká neuchováva správy. Správy sa môžu uchovať, pokiaľ si to ten užívateľ ponechá, tak sa uchovávajú v jeho telefóne, nie niekde vo virtuálnom priestore. Takže my sme zaistili, a opakujem, bolo to preskúmané znalcami a tie správy boli v tej podobe, v akej sú, boli zaistené v mobilnom telefóne Mariana K. Ďakujem pekne. Ešte, je pravda, že tam mal prezývku Marian? Budo. To je bez komentára. Tam boli rôzne prezývky, takže bez komentára. Nech sa páči, kolega. Knapko, Hospodárske noviny. Mňa by zaujímalo, že či sa zaoberáte analýzou aj mobilu pani Žužovej. Ona si mala podľa trémy, teda podľa komunikácie Mariana Kočnera písať aj s vysokopostavenými politikmi ako Andrej Danko a pán Glváč. Či ste tam narazili na takéto správy a či ste sa venovali aj mobilom, ja neviem, pána Marčeka, pána Andruška a tak ďalej. A čo ste našli v ich mobiloch napríklad? Ďakujem. Všeobecne, všetkým mobilom, ktoré boli zaistené v rámci vyšetrovania, v rámci prípravného konania, bola venovaná patričná pozornosť a samozrejme sa z nich extrahovala tá komunikácia, ktorú bolo možné extrahovať. Týmto sa týka aj mobilov tých osôb, ktoré ste menovali. Čo v nich bolo, to k tomu sa vyjadrovať nebudeme a samozrejme otázka, kto s kým si riešil svoje nejaké osobné, profesné alebo ja neviem iné vzťahy, to nie je predmetom nášho konania. Predmetom nášho konania je vražda, takže my sa zameriavame na tú komunikáciu, ktorá sa týka alebo dáva nejaké indície ohľadom pripravovaných alebo vykonaných vražd. Ďakujem, Slovenská televízia, nech sa páči. Ščobíková, Slovenská televízia. Dovolte predsa ešte len otázku k tej komunikácii, teda ktorá je von a stále nevieme, či je pravá alebo nepravá. Kto číta noviny a na internete, tak asi vie, odkiaľ sa tá komunikácia objavila. A kto ju pustil do médií, je to podľa vás v poriadku? Nejde o nejaké marenie alebo nejak tak? Že sa vôbec takéto veci môžu objavovať? Toto necháme bez komentára. Ja som to už povedal. Prípravné konanie je neverejné. Ako také informácie by mali byť dostupné len osobám, ktoré sa to bezprostredne dotýka. To znamená obvinení, ich obhajcovia, poškodení, ich zástupcovia, samozrejme orgány činné v trestnom konaní. V zásade nikto by v priebehu prípravného konania nemal vedieť, aké dôkazy boli zabezpečené a aké sú vo vyšetrovacom spise. Ak sa niekto rozhodol, či už v dobrom úmysle, vo všeobecnom záujme, alebo akokoľvek to nazvete, zverejňovať tieto informácie, môžeme to jedine zobrať na vedomie. Nie je žiadna zákonná norma, ktorá by limitovala, ja neviem, obhajcov alebo zástupcov poškodených strán k tomu, aby o skutočnostiach, ktoré sa dozvedia v rámci vyšetrovania tých veciach, kde pôsobia ako advokáti, ako zástupcovia, a teda ako právni zástupcovia, tak nie je žiadna zákonná norma, ktorá by ich limitovala pri poskytovaní informácií, ktoré sa dozvedeli niekomu inému. Oni sú všeobecne viazaní profesionálnym tajomstvom, takto to nazvem, ale pokiaľ si to, akým spôsobom si to oni vysvetľujú, akým spôsobom to potom realizujú v praxi, to my ovplyvniť nemôžeme a nemôžeme ich za to ani žiadnym spôsobom postihnúť, ani nikto. Ďakujem, nech sa páči, pani Kozinková. Katarína Kozinková, denník SME. Ja sa chcem opýtať, že či môžete povedať, aké časové okno zahŕňa tá komunikácia s Kočnerom, teda tu, čo máte zachytenú odkedy dokedy. A tiež, či sa vám podarilo preukázať, že dáta z lustrovania alebo fotografie zo sledovania Petrom Totom boli nejakým vkladom pri príprave vražd alebo vo vražde Kuciaka.
Ďakujem. Pokiaľ ide o tú vašu prvú otázku, veľmi zjednodušene, to obdobie zahŕňa jesenné mesiace roku 2017 až do zadržania Mariana K., ak sa nemýlim, v júni 2018. A k tej druhej otázke sa nateraz nebudeme vyjadrovať. Ďakujem, Markíza Tasr, Denník. Ferenčáková, ešte raz dobrý deň. Ja by som sa chcela spýtať ešte predsa navrátiť k tomu zrušeniu zadržania pána Norberta Bodora, pretože mohli sme si prečítať v médiách, že ste komunikovali cez aplikáciu WhatsApp, keď ste to teda rušili. Je to štandardný postup pri oficiálnom nejakom takomto úkone OČTK? Úprimne. Ja si s odstupom 3 štvrte roka nepamätám, akým spôsobom som komunikoval. To si asi nepamätá nikto z vás. Ale treba povedať jednu vec. Jedna vec je telefonicky to oznámiť a druhá vec, že to bolo oficiálne písomne potvrdené. To znamená, až to písomné rozhodnutie kolegu o tom, že sa to dodatočne nevykoná, až to je záväzné pre vyšetrovateľa. Nie naša interná komunikácia. A pri internej komunikácii s vyšetrovateľom používame štandardné rôzne metódy. Či už telefonicky, mail, elektronická komunikácia, čokoľvek. Ďakujem pekne. Nech sa páči, TASR. Hanom, TASR. Chcel som sa spýtať, disponuje teraz prokuratúra dôkazmi okrem tej údajnej komunikácie s trémy, ktoré by vedeli usvedčiť Mariana Kočnera, aj keby sa tam tá komunikácia nenachádzala, alebo keby bola vyhodená ako nezákonný dôkaz? K usvedčeniu hovoríme veľmi skoro, pretože o usvedčení môžeme hovoriť, až keď budeme pred súdom. Zatiaľ dávame dohromady dôkazy, ktoré nasvedčujú tomu, že sa nejakým spôsobom na príprave alebo na objednávke tej vraždy podielal. Takže asi toľko. A existujú teda aj nejaké okrem tej trémy, ktorými disponujú? K tomu sa vyjadrovať nebudeme. Sme v štádiu prípravného konania, nehnevajte sa, ale to sú veci, na ktoré sa pýtate, ktoré môžu potom slúžiť na hlavnom pojednávaní ako dôkaz, a preto nie je teraz vhodné ich zverejňovať a rozprávať o nich. Ale vo všeobecnosti, ak môžem doplniť kolegu, uznesenie o vznesení obvinenia Marianovi K. bolo vydané v marci tohto roku. Samotná tréma, jej finálna podoba nám bola predložená asi pred mesiacom. Čiže už v marci existovali ďalšie dôkazy bez ohľadu na komunikáciu v rámci trémy. A ešte jedna vec. Miroslav Marček spomínal pred pár mesiacmi, ako sa informovalo, že si mal vraždu objednať nejaký Rus. Ako ste sa vysporiadali s týmto jeho tvrdením? Brali sme to ako súčasť jeho obhajoby a dôkazy, ktoré máme, hovoria o niečom inom. Čiže je to výsostné právo obvineného, aby sa bránil takým spôsobom, aký uzná za vhodné, to je jedna vec. A druhá vec, jemu tá objednávka bola sprostredkovaná. Čiže jemu ten objednávateľ mohol povedať čokoľvek. A nehovoriac o tom, táto informácia, ktorú niektoré médiá publikovali, je vyslovene vytrhnutá z kontextu. Žiadnu informáciu, žiaden dôkaz pre naše potreby nemôžeme brať izolovane. Bohužiaľ to zo strany médií asi nie je veľmi populárne povedať, ale my to nemôžeme takto izolovane brať. Čiže aj táto informácia, áno, je súčasťou jeho zápisnice o výsluchu, ale sú tam aj ďalšie informácie, ktoré ten, ktorý vám tento fakt poskytol, tak vám nedal. A to vyznenie celej výpovede je potom diametrálne odlišné. Dobre, aktuality, JOJ, hospodársky denník, denník a SME. Laura Kalová, aktuality. Ja sa chcem opýtať na to lustrovanie. Povedali ste, že kolegov, teda predpokladám, že ste mysleli prokurátorov. Chcem sa opýtať, koľko prokurátorov bolo lustrovaných, akým spôsobom, či napríklad ste zistili, že boli rovnakými osobami lustrovaní ako skupina novinárov, prípadne či už boli vypovedať a či je to technicky tak jednoduché ako napríklad pri bežných občanoch. Ďakujem. Začnem tou poslednou časťou vašej otázky. Nie je to jednoduché. Nie je to jednoduché s našimi údajmi, osobitne s údajmi prokurátorov úradu špeciálnej prokuratúry sa môže oboznamovať policajt len za veľmi, veľmi podrobných podmienok a špecifických podmienok, takže nie je to postup, ktorý by si v úvodzovkách mohol urobiť ktorýkoľvek policajt na obvodnom oddelení. Počtu osôb, ktoré sa toto lustrovanie týka, sa na teraz nebudeme vyjadrovať. Tak ako sme povedali, je to predmetom osobitného konania.
To konanie vykonáva úrad inšpekčnej služby a je jeho úlohou, aby objasnil všetky veci, ktoré s tým súvisia. Na teraz, myslím si, že ani úrad inšpekčnej služby sa vám k tomuto nevyjadrí, ale postupom času určite bude môcť informovať podrobnejšie. Ešte keby som sa mohla dopýtať, koho potvrdenie alebo koho žiadosť potrebuje policajt alebo nejaký člen orgánov činných v trestnom konaní na lustrovanie prokurátora? To sú technické veci. Toto je skutočne upravené v rámci interných predpisov policajného zboru. Opakujem, nie je to až tak jednoduché. Tak skúste spresniť, že či to musí byť policajný prezident alebo či to nie, stačí šéf. Ja do podrobností nejdem teraz zachádzať, to skutočne odo mňa túto odpoveď nedostanete, ale je to špecifický postup. Ďakujem, nech sa páči televízia Joj, potom Hospodárske noviny. Možno ešte trošku nadviažem na kolegyňu, ktorá sa pýtala, že o koľko osôb ide. Vieme určite teda povedať, že nejde iba o Žilinku a Šufliarského, ale aj o ďalších. Áno, tak si to celkom určite áno. Že nie len títo dvaja, ale aj ďalšie. A nepotvrdzujem ani tie dve osoby. Prepačte, až v ďalšom kole, nech sa páči. Lebo hneď na to nadväzuje ďalšia otázka, že či teda hovoríme len o novinároch a prokurátoroch, alebo aj prípadne nejakých obchodných, nazvime to partnerov, alebo protivníkov, alebo aj iné osoby, či v súvislosti s lustráciou riešite. Budem sa alebo len prokurátori a novinári. Problematika lustrácie je vedená v samostatnom trestnom konaní. Informácie z tohto konania my nemáme k dispozícii. Ďakujem, nech sa páči Hospodárske noviny. Z tej uniknutej komunikácie z trémy Mariana Kočnera vyplýva, že mal vplyv na nejaké aj, nazvime to konšpiračné, alternatívne médiá ako Hlavné správy a tak ďalej. Ja neviem, s Martinom Daňom robil tzv. Povražedný rozhovor. Budú možno vypovedať aj tieto osoby, ako je Martin Daňo, ja neviem, napríklad šéf-redaktor Hlavných správ, neviem, redaktor alebo šéf-redaktor Netiek a tak ďalej? Možno v nejakom inom konaní, ale v našom konaní my kladieme dôraz na výsluch len tých svedkov, ktorí nám tej vražde skutočne majú čo povedať. Ale ľudia, ktorí sú, ja neviem, získali informácie sprostredkovania alebo sa vyjadrujú k niečomu úplne inému, tak pre toto konanie ich výpoveď je bezpredmetná. Takže tak títo ľudia vypočúvaní neboli ani nebudú. Ďakujem. Nech sa páči, priestor dostane denník N. Môžem, tak ešte mám niekoľko doplňujúcich otázok. Prvá je, boli ste lustrovaní aj vy dvaja? K tomuto sa nebudeme vyjadrovať. Keď ste hovorili o tom odkaze tým verejným činiteľom, ktorí teda komunikovali s pánom Kočnerom, vieme o tom, že tu prebehla nejaká komunikácia s Dobroslavom Trnkom. Patrí tento odkaz aj pánovi Trnkovi? Ja som to už povedal, ja nebudem špecifikovať odkazy, alebo respektíve teda osoby, s ktorými Marian K. komunikoval. Tie osoby, ktorých sa to týka, myslím si, že veľmi dobre vedia, že sa to týka práve ich. Takže na teraz ich nebudeme špecifikovať. K pánovi Bodorovi sa chcem opýtať. Vlastne tá informácia z toho úradného záznamu pána Šalaja hovorila, že vlastne bol vydaný ten príkaz na zatknutie a o nejakých 27 minút bol zrušený. Chcem sa spýtať, či tento časový údaj platí, či vy ste sa po tom príkaze boli na tom stretnutí a tam ste sa pomuselo trvať pár minút, kým sa to dostalo vlastne k Bodorovi, že ten príkaz bol vydaný. Že či toto naozaj platí, že ten Bodor sa to dozvedel takmer okamžite a s tým súvisí moja otázka, či o tom príkaze vedel nejakým spôsobom špeciálny prokurátor Dušan Kováčik, váš nadriadený, aj vzhľadom na to, akom kontexte sa on spomína v komunikácii tréma pána Kočnera. Čiže vedel Dušan Kováčik o tom, že bol vydaný príkaz na zatknutie pána Bodora a naozaj to trvalo len pár minút, kým sa to pán Bodor dozvedel? Ak môžem k tomu časovému údaju, ja vám neviem povedať, či to bolo podľa vás 27 minút, podľa nového času 17 minút, už ja som videla aj iné. Lebo v tom úradnom zázname sa píše, že od 25 do 35, preto ja tam vznikol ten časový. Ja opakujem to, čo som uviedol aj minulý týždeň, respektíve predminulý týždeň v stanovisku. Ja neviem, aký časový okamih uplynul. Podľa mňa to bolo podstatne dlhšie, ale časový aspekt z tohto hľadiska nie je dôležitý. Opakujem. Keby som v tom čase vedel, keď som ten súhlas udeľoval, že Norbert B. vie o pripravovaných úkonoch, tak ten súhlas nedám. Pretože každé zadržanie sleduje nejaký cieľ. V momente, keď človek, ktorého sa ten úkon týka, vie, že úkon bude vykonaný, tak jednoducho ten cieľ nebude dosiahnutý.
keby som to vedel v tom okamihu, tak ten súhlas nedám a ani policajti, podľa mňa, by mi ten podnet nepredložili. Táto informácia, hovorím, bola to dôveryhodná informácia, ktorú získal kolega a len z dôvodu, že on bol vtedy mimo svojej kancelárie, mimo svojho pracoviska, spôsobila, že ja som dal súhlas a následne po jeho návrate som sa dozvedel túto dôležitú skutočnosť. A o tom, že ja dávam nejaký súhlas, v tom čase myslím si, že doktor Kováčik nevedel, ako som to už povedal viackrát na tlačových besedách, my doktora Kováčika o jednotlivých úkonoch vopred neinformujeme žiadnym spôsobom, nám takýmto spôsobom nezasahuje do konania. A to nie len v tejto veci, ale všeobecne. Ešte, ako si to teda vy vysvetľujete? Keď teda pán Kováčik hovoríte, že nie je podozrivý z toho, že to povedal pánovi Bodorovi, nakoľko teda vieme, aký mali zrejme vzťah aj z tej komunikácie, ako si vy ten únik vysvetľujete? Odkiaľ to uniklo? Poviem to veľmi všeobecne. Dobre viete, že v januári došlo k podstatnému obmedzeniu počtu členov vyšetrovacieho tímu. Dôvodom pre toto obmedzenie boli aj úniky z vyšetrovacieho spisu, a teraz nemyslím úniky vo vzťahu k vám ako novinárom, ale aj úniky k ľuďom, ktorí o tejto veci, o tomto vyšetrovaní nemajú čo vedieť. Nepochybujem o tom, že jedným z týchto dôvodov bola aj táto skutočnosť, teda záležitosť týkajúce sa Norberta B. Ďakujem. Môžeme aj ostatným dať chvíľku príležitosť, vrátime sa opäť. Sme Teatri Trend. Ja sa chcem ešte opýtať na tú komunikáciu. Hovorili ste teda, že zahŕňa aj jeseň 2017 a tá komunikácia sa mala nájsť v iPhone X, tak sa len chcem opýtať, že ten sa na svetový trh dostal 3. novembra 2017. Či to môžeme teda čítať tak, že tá záloha v jeho telefóne zahŕňala aj staršiu komunikáciu? Toto vám presne špecifikovať nebudem v tomto okamihu. Celkom určite nie. Ale každý, kto si kupuje nový telefón, tak dobre vie, že sa mu časť komunikácie, pokiaľ chce, prenesie aj zo toho starého telefónu. Ďakujem. Nech sa páči, Teatri. Ja by som sa tiež opýtal k tej tréme. Vy ste spomínali, že asi pred mesiacom teda ste to mali v kompletnej podobe. V inom trestnom konaní advokát pána Kočnára hovoril o tom, že on nemá vôbec prístup, alebo teda takto nejako sme to chápali, že nemá k tomu prístup, tak sa som opýtať, že nakoľko advokáti majú prístup a či ho už majú teda k týmto, tejto komunikácii. Kolega to už zodpovedal. Je výsostným právom každého obhajcu hovoriť všetko, čo považuje za správne a vhodné v prospech svojho klienta. Môže aj klamať, môže vymýšľať, môže hovoriť čokoľvek. Pokiaľ ide o telefón, ak sa nemýlim, v mesiaci máj, pán magister Pará dostal tzv. Image, teda celú kópiu telefónu v stave, v akom bol zaistený a v stave, v akom my sme ho v tom čase mali k dispozícii. Čiže od mája ho mal komplet k dispozícii. Opakujem, mal ho k dispozícii od mája. Samotná tréma pre potreby trestného konania bola naozaj rozlúštená, poviem to takto, rozkodovaná v júli a minimálne časť komunikácie už dostali všetci obvinení, aj ich obhajcovia. Naposledy myslím si, že to bol doktor Lipšic minulý týždeň. Ďakujem. Nasledovať bude redakcia Trend. Nie. Pomýlil som sa, prepáčte, pán kolega. Ešte nový čas. Chcem sa spýtať, že pán Kočner v tej komunikácii to vyzerá tak, že veľmi familiárne nazýval teda hlavne koaličných poslancov. Ja sa chcem spýtať, mal prezývky aj pre opozičníkov, teda nachádza sa tam aj niekto iný ešte okrem Kotlebu? Ja to zopakujem. Politické záležitosti nie sú predmetom nášho trestného konania. To možno môžete povedať. Práve preto vám to nebudeme hovoriť, pretože to nie je pre nás smerodajné. To nie je pre nás významné. Opakujem, my skúmame len to, či sa niekto dopustil protiprávneho konania alebo nie. Nič ďalšie. Žiadnym spôsobom, a to už povedal kolega v tej úvodnej časti, prosíme kohokoľvek, nezaťahujte nás do politických aktivít. Toto nie je pre nás žiadnym spôsobom významné a bez ohľadu na to, koho sa to týka, budeme vykonávať úkony. Ale len vo vzťahu k tomu, či je to protiprávne alebo nie. Či človek naplnil skutkovú podstatu niektorého z trestných činov, alebo nie. Či je to politik, či je to sudca, prokurátor, alebo hoci aj novinár.
Základom je pre nás trestný zákon, trestný poriadok. Nič viac. Ďakujem. Slovenská televízia, nech sa páči. Ščobíková, Slovenská televízia. Dovolte vrátiť sa úplne na začiatok a krátka otázka. Ten telefón ste mali od pána Petra Tóta. Ako sa k nemu dostal? Ako vám to odôvodnil, teda, že mal Kočnerov telefón? Tož môžeš aj tým. Ďakujem. Pán Tóth sa k tomuto veľmi podrobne vyjadril o svojej výpovedi. Z tej výpovede vyplýva, že práve Marián Kočner mu zveril nielen telefón, ale aj niekoľko svojich ďalších vecí, vrátane osobného motorového vozidla. A on potom, ako sa rozhodol spolupracovať s orgánmi činnými v trestnom konaní, tak tieto veci všetky vydal pre potreby trestného konania. Čiže Peter Tóth ich mal od Mariana K. a následne ich vydal pre potreby trestného konania. Ďakujem, nech sa páči. Deň. Ešte jednu vetu k tomu. Pán Tóth bol vypočutý v prípravnom konaní ako svedok. Bol poučený o trestných následkoch krivej výpovede, krivého obvinenia, ostatných práv a povinnostiach svedka. A vyhlásil, že poučeniu porozumel, takže musíme brať ten stav, že vypovedal pravdu a že povedal skutočne, od koho ten telefón dostal, kedy ho dostal, na aký účel a čo s ním mal urobiť. Ďakujem. Takže posledné tri otázky. Denník N. Markíza, Aktuality. Ja mám ešte dve, ak môžem. Najprv sa ešte chcem pristaviť pri tom pánovi Bodorovi. Naznačili ste teda, že ten únik pochádzal z vyšetrovacieho tímu, ktorého počet bol neskôr obmedzený. Ale vy ste zároveň povedali, že ste sa dozvedeli dôveryhodnú informáciu o tom, že pán Bodor vie o tom príkaze. Odkiaľ ste sa to dozvedeli? Čo ste mali vlastne za stretnutie? Alebo akým spôsobom ste to... Bolo to nejakým zákonným spôsobom získaná informácia? Alebo pán Bodor zatelefonoval jeho obhajca? Nikto netelefonoval. A kto mi to povedal, kto nám to povedal a odkiaľ sme túto informáciu dostali, to vám hovoriť nebudem. Vy máte svoje zdroje informácií, my máme svoje zdroje informácií a nebudeme ohrozovať ľudí, ktorí nám minulosti nejakým spôsobom pomohli. Ale jednoducho na toto vám neodpoviem. Ako viete, že to bola dôveryhodná informácia? Pretože sa to potvrdilo. Keď pán Bodor prišiel až útorok, o nejaké 4 dní potom, čo ste zrušili. Ja pokiaľ viem, on prišiel už piatok, len vtedy ho nemal kto vypočuť, pretože tam vyšetrovateľ nebol, takže potom bol ten úkon odložený na ďalší týždeň. Fyzicky prišiel za prítomnosti svojho obhajcu presne v pondelok a bolo to presne v čase, keď my sme tu naprerokovali so zástupcami NAKY. Ale príkaz bol vydaný vo štvrtok. Ja som vám povedal, príkaz bol vydaný vo štvrtok. A on prišiel v pondelok. V piatok sme mali osobne prerokovať vec s tým, že to stretnutie sa nemohlo uskutočniť a už v tom čase v odzovkách pán Bodor prejavil záujem, že sa chce stretnúť s vyšetrovateľom, čo nebolo možné v piatok. Prišiel v pondelok a vtedy povedal, že teda vie, že polícia má o neho záujem a že preto sa radšej prihlásil dobrovoľne. No lenže ten príkaz bol vydaný aj zrušený vo štvrtok. Čiže on už tým pádom hovoríte, že vo štvrtok sa to dozvedel. Ale ako to viete preukázať, keď vlastne prišiel fyzicky teda až piatok, prípadne pondelok? K tomu sa vám jednoducho vyjadrovať nebudeme. Máme človeka, ktorý nám to povedal, ktorému veríme a ktorého aj my musíme chrániť. Nemôžeme to zverejňovať, jeho osobné údaje. A je to legálna informácia. A je to legálna informácia, ktorá bola získaná plne v súlade s právnym poriadkom Slovenskej republiky. Ešte sa chcem spýtať na tie výhrady Mariana Kočnera. On vlastne odmieta vypovedať, zatiaľ nevypovedal ani v kauze zmenky, teraz nevypovedal ani k tej tréme. A pán Pára to na verejnosť komunikuje tak, že je dôvodom je miestnosť číslo 4 v Leopoldovskej väznici, ktorá je podľa neho odpočúvaná a zároveň povedal, že pán Kočner je budený každých 30 minút vo svojej cele. Chcem sa spýtať, či môžete nejakým spôsobom garantovať, že pán Kočner má všetky práva obvineného a že pri porade so svojím obhajcom nie je nejakým spôsobom odpočúvaný a či sa dá nejak vysvetliť tá miestnosť číslo 4, či to možno súvisí s tým vynášaním motákov, prečo je tiež vedené trestné stíhanie, o čo sa už v minulosti pokúsil a ako je to teda s tým budením, či ste to nejak preverovali. Pani redaktorka, iste viete, že Marianka nie je vo väzbe v tejto trestnej veci, čiže my priamo nemôžeme preverovať. V minulosti, asi 2 mesiace dozadu, sme požiadali príslušného prokurátora Krajskej prokuratúry v Trnave, aby tvrdenia
obhajcu obvineného náležitým spôsobom preveril. Z tých informácií, ktoré my máme k dispozícii a ktoré zistil príslušný dozorujúci prokurátor v Trnave, vyplýva, že k žiadnemu narušeniu práv obvineného vo väzbe nedochádza. Chcem povedať, nepamätám si presnú štatistiku, ale je pravdou, že pán Marián K. má denne návštevy viacerých svojich obhajcov, ktoré trvajú prakticky celý deň. Za to obdobie, ako je vo väzbe, tak tam sa uskutočnili desiatky, možno stovky návštev. Myslíte si, že pokiaľ by skutočne táto miestnosť bola odpočúvaná, monitorovaná, tak je tých počet návštev a počet obhajcov, ktoré sa tam denne striedajú, taký vysoký? To je rečnícka otázka. Ďakujem, nech sa páči, televízia Markíza. Ešte k tomu rušeniu toho nočného kľudu jeho a k tomu budeniu, alebo denného kľudu, tomu sa mi vyjadriť samozrejme nevieme, pretože je vo väzbe špecializovaného trestného súdu momentálne, čiže ten, pokiaľ by boli nejaké takéto poznatky, je povinnosťou sudcu príslušného, aby to nejakým spôsobom dal na preskúmanie, na preverenie a potom prípadne boli vyvodené konkrétne dôsledky, ale to je mimo nás. Ale myslím si, že generálne riaditeľstvo Zboru justičnej a väzenskej stráže sa k tomuto jednoznačne vyjadrilo. My to môžeme len zobrať na vedomie. Nech sa páči, televízia. Pani Čáková, Markíza, ja by som sa ešte predsa vrátila k vražde Jána Kuciaka, konkrétne aj teda k tej rekonštrukcie, aj čo z nej vyplynulo, pretože Miroslav Marček a jeho teda verzia toho, ako sa to malo stať, bola v rozpore s tým, ako sa to predtým zadokumentovalo v čase, keď teda našli obe obete. Tak sa chcem spýtať, že zrejme už máte k dispozícii aj doplňujúce znalecké posudky, ktoré robila jednak antropologička a jednak aj teda ďalší experti, že či sa vám teda potvrdila táto verzia pána Marčeka, alebo či sú tam teda nejaké rozpory. Viem, že ešte ste aj hovorili teraz na úvod, že teda nie je to úplne ako keby isté, ale chcela by som to teda počuť od vás, že či tam ešte stále máte nejaké pochybnosti, alebo o čom hovoria, pokiaľ môžete odkomunikovať tie expertízne posudky. Ja len zopakujem to, čo som uviedol v tej úvodnej časti. Máme pochybnosti k samotnému priebehu vraždy, to znamená postupnosti k možno miestam, alebo priebehu streľby na poškodených, ale o tom, že s najväčšou pravdepodobnosťou streľcom bol Miroslav Marček, o tom pochybnosti nie sú. A v tomto smere hovoria aj znalecké posudky. Ďakujem. Takže pred poslednou otázkou ešte bude nasledovať plus jeden deň. Roman Zubrík, denníka SME. Pardon, nie. Prepačte. Pluska a teatri. Či vy dvaja, pani. Ježiš. Áno, pozerám sa na vás a namiesto TASR. Jasné, hanom TASR. Prosím, vy teda hovoríte, potvrdzujete, že pán Tóth odovzdal tento telefón ako telefón Mariana Kočnera. Je niečo ďalšie v tom telefóne, čo by vedelo ten mobil identifikovať ako jeho telefón? Čiže je tam SIM karta, ktorá by bola napísaná na meno Mariana Kočnera alebo firmu, po prípade je na App Store registrovaná karta, ktorá by patrila jemu alebo nejakej firme? Je tam súhrn dôkazov, ktoré jednoznačne identifikujú ten telefón ako telefón Mariana K. Dobrá, kolega vedľa. Dobrý deň, ja by som chcel spýtať na telefón Pavly Holcovej. Takto, zaujímalo by ma v princípe, že čo ste sa tam pokúsili, čo ste tam hľadali a či ste zistili niečo dôležité v tomto procese. Ďakujem. Dobre viete, že minulý rok v máji, keď sa uskutočnil výsluh Pavly Holcovej a kedy teda malo dôjsť pôvodne ku skopírovaniu časti údajov z jej mobilného telefónu, tak sa hľadali motívy pre vraždu Jána Kuciaka. Jedným z tých motívov bola aj tzv. Talianska stopa. Vedeli sme, a pani Holcová to sama priznala, že s Jánom Kuciakom spolupracovali na článku o talianskej mafii a jej pôsobení na území Slovenskej republiky. Pre potreby nášho konania sme potrebovali z jej telefónu, a to zdôrazňuje, výhradne komunikáciu ohľadom tohto skutku. Ohľadom pripravovaného článku o pôsobení talianskej mafii. Nič viac, nič menej. To bolo dôvodom preto, že bola vyzvaná, aby umožnila skopírovanie časti, upozorňujem, časti komunikácie.
Nebolo cieľom, ešte na doplnenie, nebolo cieľom vyšetrovateľa ani nikoho z nás zisťovať ďalšie informácie z jej telefónu, ja neviem, jej komunikačné aktivity, zdroje informácie alebo niečo podobné. O to nešlo, tam išlo výlučne komunikácia ona a Kuciak. Prípadne ďalšie osoby, ale vo vzťahu k tomu článku o talianskej mafii. Ďakujem, nech sa páči aktuality. Ja sa chcem ešte vrátiť. Ak sa nemýlim, televízia JOJ zverejnila informáciu, že Zoltán Andruško mal niečo bližšie povedať k smrti redaktorky Leony Kočkovičovej-Fúčikovej. Či ste túto vec preverovali, prípadne či napokon pozmenil svoju výpoveď? A potom ešte posledná otázka vám. Tá vec bola preverovaná riadne, tam bolo vykonané vyšetrovanie a to bolo nakoniec zastavené, pretože sa nepotvrdili tie informácie. Nerobí to Zoltán Andruško v tomto smere nedôveryhodným, keď si ako strelil? Nepovedal by som, pretože on vlastne hovoril, iba reprodukoval to, čo niekde počul. To nebolo jeho vlastné poznatky, takže môžete počuť čokoľvek a nemusí to byť pravda. Rozumiem, ešte z čisto technického hľadiska, vy ste obaja dozoroví prokurátori tohto konkrétneho jedného vyšetrovania. Na základe čoho ste boli od začiatku dvaja, či je to nejaký štandardný postup, prípadne či má jeden na starosti jedno, druhý druhé, aby ste to tak skúsili nejako vysvetliť a prípadne, že či nejaké dielčie informácie z vyšetrovania poskytujete aj generálnemu prokurátorovi alebo aspoň jeden z vás. Nechcem vás menovať ani jedného, samozrejme. Dobre, to je od vás milé. Tá vec nám bola pridelená mne ako dozorovému prokurátorovi, pretože v rámci bežného nápadu to tak práve vyšlo. A ja som si zobral kolegu, pretože ide o komplikovanú vec. Už od samého začiatku bolo jasné, že jednak tu bude veľký záujem médií, jednak bude veľký rozsah vyšetrovacích úkonov, bude tá vec na vyšetrovanie náročná, obťažná, priznám sa, ale ja som si skôr myslel, že nájdeme objednávateľov ako vykonávateľov vraždy, že vykonávateľia sú zo zahraničia, že už sú dávno niekde preč, no nakoniec sa tá situácia, táto vyšetrovanie dovedlo do tohto štádia, v ktorom sme momentálne. A jednoducho neboli sme nikým osobitne určení ani poverení, ale vyšlo to takto, tak pri bežnom nápade trestnej činnosti na našom úrade. Takže bol to váš nápad a vy ste si konkrétneho kolegu vybrali? Áno. Tak tomu správne rozumiem. A budete takto vo dvojici pokračovať až do konca alebo dokedy? No záleží. Až do konca. Budem osobný, kolega má trošku iné ambície, uvidíme, ako sa to ďalej vyvinie a ja už som pomaly dôchodkovom veku, takže život ukáže. Myslím v tomto prípade, či budete... V tomto prípade, áno. Pokiaľ nám to osud dovolí, poviem to tak, tak budeme to robiť spolu. A ešte k tej informovanosti pána generálneho prokurátora, či máte nejakú povinnosť alebo ochotu, alebo či máte nejaké porady? Existuje, prepáčte, že skáčem do reči, ale nechcem reagovať. Existuje interný predpis generálnej prokuratúry, ktorý presne určuje, v ktorých veciach my máme správovú povinnosť voči generálnemu prokurátorovi. My musíme tento predpis, je to príkaz generálneho prokurátora, dodržiavať, rešpektujeme ho a samozrejme plníme si tie povinnosti, ktoré z toho príkazu vyplývajú. A pokiaľ zistíme závažné skutočnosti, ktoré by mohli spôsobiť nejakým spôsobom mať dosah na činnosť prokuratúry, nazvem to takto, bez ohľadu na to, ktorej oblasti, ale ktoré by mohli mať určitým spôsobom dosah na činnosť a dobré meno prokuratúry, tak určite ho hneď informujeme. Ešte malá podotázka, tá výnimka, že ste dvaja, alebo že ste si ešte pridali kolegu, je to nejaká výnimka zo zákona, alebo je to štandardný postup? Nie je to žiadna výnimka, nie je to upravené ani nikde v zákone, ale je to u nás v rámci pôsobnosti úradu špeciálnej prokuratúry bežný postup. V tých komplikovanejších veciach bežné robíme dve veci. Viacerí z vás, teda dvaja kolegovia na jednej veci, niektorí z vás možno vedia, že my sme takto spoločne robili zločineckú skupinu Piťovcov a množstvo ďalších vecí, takže v tých komplikovanejších veciach je to bežné. Ďakujem, nech sa páči RTVS. Ďakujem, Ščobíková RTVS. Ja sa znova vrátim k tomu telefónu Mariana Kočnera. Mňa úplne tak nejak laicky, alebo možno špekulatívne zaujíma. Nemôže ísť aj o nejakú hru možno z jeho strany, neviem z koho strany, keď z toho telefónu teraz vychádzajú dôkazy, ktoré hovoria o nejakej komunikácii s ním a s vplyvnými ľuďmi a tí vplyvní ľudia sú teraz kompromitovaní.
To je jedna línia. A pýtam sa, v tej komunikácii sú také rozhovory alebo také SMS-ky, ktoré vyslovene hovoria o tom, že si dal objednať vraždu, keď na jednej strane teda vychádzame z toho a niečo sa tam objavuje a ľudia ostatní sú konfrontovaní a ja samozrejme nikoho nezastávam. Len či v tom istom telefóne alebo v tých aplikáciách sa tak jednoznačne hovorí aj o objednávkach. Ale vy sa už pýtate na dôkaz alebo dôkazy, ktoré možno budú prezentované na hlavnom pojednávaní. To vám i dopredu povedať nemôžeme. A k tej prvej časti ja nie som žiadnym spôsobom prívržencom nejakých konšpiračných teórií. Ale keď si začnete a spätne si uvedomíte, že koľko krokov muselo nastať. To znamená, ten telefón musel Marianka odovzdať Petrovi Tótovi, musel počítať s tým, že Peter Tóth to odovzdá orgánom činným v trestnom konaní, musel počítať s tým, že napriek tomu, že tie správy, časť z nich bola vymazaná, takže bude obnovená, že budú rozšifrované. Tam je toľko náhod, ktoré skutočne nemohol nikto. Toto nemohol nikto predvídať dopredu, že toto nastane. Či takto teraz sa nechcem stiť tým, že tie nejaké informácie vychádzajú? To je vaša domnenka, do nej vám nebudeme vstupovať, ale určite to takto neberieme. Ďakujem. Pani, ešte možno zodpovedať zo dve otázky? Máte ešte času? Dobre, nech sa páči. K tomu pánovi toto by som sa chcel opýtať, že či v tej tremeste neobjavil niečo, čo s ním súvisí, čo by stalo možno ešte za nejakú opakovanú výpoveď. Ak áno, či viete, kde sa nachádza, či s ním komunikujete, či je možné, aby sa dostavil na výpoveď a tak ďalej. Ja evidujem len tie fakty, ktoré ste zverejnili aj vy. To znamená, že sa nezdržiava v mieste trvalého bydliska. Pravdepodobne je na neznámom mieste a osobne som zvedavý, že či bude toho, ak sa nemýlim, 9. septembra predvedený na súdne pojednávanie. Či nie ste s ním zatiaľ v nejakom kontakte? My osobne určite nie. Není dôvod, aby sme so svedkami boli v osobnom kontakte. Nie v osobnom, ale že či s ním komunikujete, lebo ste napríklad niečo našli v tréme, na čo by ste sa ho radi opýtali. Výsluchy, všetky výsluchy robí vyšetrovateľ, takže v prvom rade so svedkami, s obvinenými, s poškodenými komunikuje on. My sa len zúčastňujeme na tých úkonoch, kde to považujeme za nevyhnutné, alebo kde sa nám javí, že by sme sa mohli dozvedieť také skutočnosti, ktoré majú podstatný vplyv na konanie. A toto neplatí len v tejto trestnej veci, ale všeobecne. Takže pokiaľ sa pýtate, kde je to, či je na neho kontakt, to musíte sa pýtať vyšetrovateľa. Ďakujem, nech sa páči, teatri. Ja by som sa ešte vrátil k vražde Jána Kuciaka. Vy ste teraz hovorili, teda, že ste si v podstate istí, že teda vrahom alebo strelcom bol Marček, ale že ten priebeh tých udalostí vám ešte zbudí nejaké otázniky. Máte preto nejaké vysvetlenie, že prečo si to on pamätá inak ako naznačil, okrem teda toho, že obvinený môže tvrdiť na svoj obhajobu čokoľvek? Vysvetlenie tam samozrejme je, ale to už necháme na úvahu súdu, aby to vyhodnotil v rámci hlavného pojednávania. V každom prípade sú tam také dôkazy aj zo strany podané ním samým, ktoré nasvedčujú tomu, že tá jeho výpoveď je akceptovateľná. Tak toto poviem. Ďakujem, nech sa páči, denník Markíza. Ajoj. Keď ste vlastne zverejnili informáciu o vznesení obvinení vo veci vraždy Jána Kuciaka, hovorili ste, že motivom vraždy bola jeho práca a jeho články. Teraz ste vznesli obvinenia vo veci prípravy vražd pána Šuférskeho Žilinku a Daniela Lipšica. Aký bol motív na vykonanie týchto vražd? Oni sa publikačnej činnosti nevenovali, takže články to určite neboli, ale dvaja sú prokurátori. Určite viete, že doktor Žilinka rieši niektoré veci, ktoré priamo sú spájane s osobou Mariana K. Vo vzťahu k plánovanej vražde doktora Šufliarského či magistra Šufliarského sa momentálne vyjadrovať nebudeme. Tam tých dôvodov mohlo byť viacej. No a samozrejme to isté sa týka aj doktora Lipšica, ale viete, aké tam boli vzťahy aj z minulosti, takže... No, pán Kočner ešte nie je obvinený, čiže však z toho vyplýva, že je teda aj on hlavný podozrivý v tejto veci. Nehovorím, že hlavný, ale je to jedna z možných alternatív. Ďakujem, Markíza, a naozaj posledná otázka televízie JOJ. Ja viem, že sa idem pýtať konkrétne k dôkazom, ale chcem položiť tú otázku. Zabezpečili OČTK v rámci komunikácie z trémy z mobilu pána Mariana Kočnera aj komunikáciu s Petrom Tóthom?
Ja som povedal, že ku konkrétnym osobám sa nebudeme vyjadrovať a to sa týka aj Petra Tóta. Nazvieme to ináč. Všetká komunikácia bola zabezpečená z toho telefónu. Ďakujem. Posledná otázka, televízia JOJ. Lebo asi pred hodinou odznela informácia o hlavni, že sa našla hlaveň. Nezachytil som miesto, kde ste ju našli? Bola to pôvodná hlaveň z tej vraždiacej zbrane, nazvem to tak, a bola nájdená v Malom Dunaji, v Kolárove. To je tá vec, ktorá bola aj medializovaná? Áno, z toho? Áno. OK, len som si to chcel spôsobiť. Vo váhu to bolo, nemalom do nájde. Boli nájdené dve zbrane na dvoch rôznych miestach. Jedno z tých bolo Malý Dunaj, jedno bol váh, takže ak som to povedal nepresne, tak sa ospravedlňujem, ale v každom prípade bolo to nájdené. Ako sme na tom? Už sme po poslednej, ešte sú dve malé otázky. Súhlas? Ale veď sa nebránime však, lebo potom budeme narčení, že zatrujeme informácie. Nech sa páči. Posledných. Ja za aktuality Keľová ešte sa chcem opýtať, lebo veľakrát to zaznelo, že to je samostatné konanie, inšpekcia a tak ďalej. Či viete vyčísliť aspoň približne, koľko ďalších trestných stíhaní a prípadov vzniklo od tejto vraždy a v súvislosti, aspoň aby sme si to vedeli predstaviť, lebo momentálne už... Úprimne je to desiatka, viac ako 10 vecí. Ja to odhadujem momentálne, možno sa blížime už k 20 trestným veciam a možno, keby ste sa ma na to pýtali o mesiac, tak to bude podstatne viacej. A povaha tých vlastne trestných stíhaní, či ide o trestnú činnosť, ekonomické delikty? Teraz hovoríme výhradne o veciach, ktoré boli zistené v rámci tohto prípravného konania. To znamená, či už je to lustrácia novinárov, či je to sledovanie novinárov, či už sú to veci, pravdepodobné veci súvisiace s protiprávnou činnosťou niektorých predstaviteľov štátnych orgánov. Ekonomická činnosť do tohto zatiaľ nepatrí. A tí predstavitelia štátnych orgánov, to je asi zhruba koľko trestných stíhaní? To vám momentálne nebudem žiadnym spôsobom špecifikovať. Ďakujem. Ďakujem. Nasleduje SME. Ja sa chcem len opýtať k tomu, čo ste hovorili, že nikto nemohol predpokladať, že sa podarí obnoviť správy, ktoré vlastne Kočner vymazal. Tak sa chcem opýtať, že či to myslíte tak, že do obnovy vlastne bola Europolom zapojená aj spoločnosť Apple a či to vieme teda chápať tak, že keď sa bavíme o aj iných správach, než boli v tej zálohe obnovené? Nie. Pokiaľ ide o mobilný telefón, ktorý bol zaistený, tak Europol v podstate urobil len jednu základnú vec a to, že nám sprístupnil obsah toho telefónu. Všetky ďalšie kroky robil znalec na území Slovenskej republiky. Není dôvod, aby sme tam, či už my, alebo znalec osloval nejaký ďalší tretí subjekt. Je to výhradne znalecká činnosť príslušného znalca. Nech sa páči, pán kolega. Ďakujem. Antony Pluskan, ešte k tej tréme, chcel som si to ujsť, teda počuť to od vás. Čiže vy ste to v podstate nerozšifrovali, vy ste sa dostali do telefónu, ktorý vám dal pán Tóth, ak sa nemýlim, alebo teda odovzdal, a všetky správy sú z neho, hej? Čiže vy ste vlastne nerozšifrovali tú aplikáciu, len ste kvázi cez jeho heslo, cez Kočnerovo heslo sa dostali do tých správ a znalec ich potom vedel nejako, ja neviem, obnoviť, alebo sprístupniť ich ďalej, hej? K technickým otázkam sa vám momentálne nebudem vyjadrovať, ale platí to, čo ste takmer povedali, to znamená, všetky správy pochádzajú a boli uložené v telefóne. Nič viac, nič menej. Ďakujem. Dámy a páni, predpokladám, že už nemáte žiadne otázky, keďže toto bola posledná z posledných. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť, kolegom ďakujem za ich čas a vyčerpávajúce odpovede. Tešíme sa na vás na budúce. Ďakujem pekne. Dozorujúci prokurátori Úradu špeciálnej prokuratúry na tlačovej besede informovali o 10 000 zaistených správ z mobilu Mariana Kočnera, ktorý mal komunikovať aj s predstaviteľmi štátnych orgánov. Dozorujúci prokurátori ich preto vyzývajú, aby sa prihlásili a objasnili svoje konanie. Záznam nájdete aj na našom webe teatri.com.